Volám sa Henrieta Farkasova. Reprezentujem Slovensko v zjazdnom lyžovaní zdravotne postihnutých. Narodenia som slabozraká a vždy vidím tak, ako keď zdraví vidia cez hmlu. Jazdím s Natáliou Subrutovou, ktorá je mojou navádzačkou a lyžuje predo mnou. Pri jazde ju nasledujem. Je označená kriklavou farbou a nahlas mi dáva pokyny. Je to riskantný šport, ktorý môže mať fatálne následky, keďže sa jazdí aj v rýchlosti nad 113 km/h, ale dôverujem jej. Ona je mojím najlepším navádzačom. Sme dvojica, ktorú spája pevná dôvera a kamarátstvo. This is who I am. This is who I am. Vychází hlavu do digestora. Teraz som si ich vybrala. Teraz už ho za nič nevidím. Veľa sa mi kvôli tomu posmievali ako dieťaťu a vtedy boli ešte tie sklá oveľa hrubšie. Takže mám z nich aj také komplexy v podstate. No a potom to prišlo aj vlastne to lyžovanie na tom lyžiarskom výcviku a voľnosti, aj ten adrenalín, aj v podstate fakt ten vietor vo vlasoch a je to krásny šport. Henrieta Farkasova, Kaj, Natályos. Natalia Subrutova. Na budúci rok budeme mať výročie 10. Takže už sa dokonale poznáme, sme zohraté, zladené. Ale nedávno som sa na tým zamyslela, že vlastne v podstate asi aj sme ako sestry. A spolu sme najlepší tým. Zaťahni, choď. Zaťahni to. Naše motto je Nothing is impossible. Sú aj prekážky, ako sú moje zranenia, ale náš cieľ je vyhrať 5 zlatých medailí na budúcoročnej Paralympiáde. The 8 stories about world 8 medalists are about to begin. The International Paralympic Committee and Japanese Wow Wow TV's 5-year documentary series, Season 2. Are you ready for Pyeongchang and Tokyo? Who I Am.